Chcem robiť politiku tak, ako chráni Orbán Maďarsko, chcem chrániť ja, Andrej Danko, Slovensko. A keď Orbán bude dať čo hovoriť o našich hraniciach, tak vtedy zase aj my sa vyjadríme k nemu. Na slovenské hranice nech nikto nesiaha, ale čo sa týka zahraničnej politiky, podpory Maďarov, pomoci maďarským podnikateľom, tak sa to presne má robiť, ako robí Kaczyński v Poľsku a ako robí Orbán Maďarsko. Treba rozprávať o vízii Slovenska, to znamená, ktoré energetické podniky Slovensko získa späť, ktoré banky získame späť, ako hľadať riešenia na systémové dvihnutie dôchodkov, na dostavbu diaľnic jedným stavebným úradom, tak ako som povedal, vo verejnom záujme, nie že tu niekto bude blokovať križovatku a tam pri Triblavine je na posmech nedostávané napojenie. Potom treba hovoriť o revízii trestných zákonov, trestného poriadku, systému, tak aby tu jednoducho nemohol jeden človek, ktorý sám niečo zlé robiť, obviniť iného, ktorý je vyššie postavený mediálne s námi. To znamená, tu treba rozprávať. A o tom som hovoril, že ja by som najradšej bol, aby Pellegrini, Fico, aby sme si sadli dopredu na zákony, ktoré ponúkneme ľuďom na zlepšenie ich života, aby sme už boli pripravení, keď budeme vládnuť. A čo sa týka vízie Slovenska, ja stále opakujem, že Slovensko sa opäť musí stať hrdým a suverénnym štátom. Pretože doteraz nás zachraňuje Maďarsko aj vo vzťahu k sankciám. Čo sa týka pozície Slovenska, musíme bojovať proti tým sankciám, lebo to likviduje Európu. Čo sa týka zadlžovania Slovenska, toto musíme zastaviť, pretože my sme sa tu zadlžili za 3 roky viac ako za predchádzajúce obdobie šialeným tempom, pretože nás niekto tlačí do pozície, a tie niekto sú západné štáty, do pozície, ako bolo Grécko. Pretože ak ste zadlžení, tak ste otrokmi západu. A samozrejme, že o týchto veciach rozprávame a chcem rozprávať. Chýba nám ten mediálny priestor. Nerozprávam o veciach z minulosti preto, aby som stále len hovoril. Ja len poukazujem na to, aby ľudia pochopili, že sme vedeli riešiť problémy a vieme ich riešiť. To znamená, tá koncepcia Slovenska je založená na tej suverenite, ktorú predstavuje aj Maďarsko. To znamená, preniesť napríklad kompetencie výučby v školách opäť na štát. Tvrdou ruku štátu rozhodovať o tom, jednoducho tu nemôže byť, že banky sa tu rozťahujú, zarábajú šialené zisky a tuto táto vláda zrušila osobitné odvody. Napríklad minister zahraničných vecí v tejšej doby bol tak drzý, že keď som ja mal mať v Srbsku parlamente prejav, tak on ho dopredu mal a ja som robil krik, že akým právom predsedovi parlamentu kontrolujete na ministerstve zahraničných vecí, že či ja poviem niečo Srbom, čo sa týka podpory Kosova. A jednoducho on mi si dovolil poslať pripomienky, vtedy som na ňo nazjapal na Lajčaka tak, že to bol koniec. Povedal som, jak si ty dovolíš čítať prejav predsedu parlamentu a keby som sa tam aj ospravedlnil za bombardovanie, tak ty budeš držať hubu, môj zlatý. A takéto rozhovory medzi nami boli. To znamená, že tvrdé jadro bolo znova úradnícká robota z ministerstva zahraničných vecí, ktorý stále len Istanbul, Marrakeš, LGBTI, to je najväčší ich problém, hej, keď dačo povieš, tak si najhorší na svete. A proste stadiaľ to išlo. Takže áno, bolo treba s tými úradníkmi z Bruselu aj kľúčkovať, ale SNS vždy zastávala pozíciu. Ak to bude združenie suverénnych štátov, ak budú výhody ako Schengen fungovať, a nebudeme tu zneužívaní, že nám tu budete deliť migrantov, tak tie výhody Európskej únie, a my si aj plníme povinnosti, sú plus. Ale dneska sa z Európskej únie stáva naozaj horšie zoskupenie, ako bolo pre Slovákov Rakúsko-Uhorsko, pretože si zoberte, že tu máte Hanbalka v Trnave, ktorému oznámia, že podporuje Rusov a mu zoberú celý majetok a ten chlap sa môže ísť obesiť. Veď to neurobil ani cisár, že by si dovolil na spíši niekomu zobrať majetky a mu to neodôvodniť. Takže Brusel je jedna nebezpečná organizácia, ktorá rozhadzuje miliardy, aj to, čo išlo na Ukrajinu. Keby sme my boli pri vláde za SNS, ja by som urobil všetko preto, aby sa blokovala pôžička na Ukrajinu, pretože Ukrajine nepomôže žiadna pôžička. Ukrajine pomôže, keď sa pozrú do zrkadla, podajú si ruky, budú sa rozprávať o histórii, o tom, ako túto vojnu zastaviť, ale keď tam budeme lifrovať zbranie, ťažké zbrojné systémy a iní sa z toho budú smiať, tak to skončí ešte, nedaj Bože, aj 3. svetovou vojnou.